všetky cesty k čarodejníkovi. Oslava čaká nás, čo svet nevidel. Sme vďační. Oslava krásna, akú len Glinda vie. Sme vďační. Osorka nestraší a v nás nadšenie znie. Nie je šťastnejší. Sme vďační. Sme vďační, že ťa máme, Glinda. Aj tvojho milého princa Fiera, ktorý sa práve stal kapitánom oddielu Výchrica. Samotný čarodejník ho poveril dolapením zlej čarodejnice. Povedzte, kapitán, aký je to pocit? Frustrujúci. Ale som kapitán a mám ju nájsť. A nespočiniem, kým neúspejem. Nie. Že ste snúbenci. Snúbenci? Prekvapený? Áno. Dobre, v to sme dúfali. Čarodejník a ja. Nie, nik nie je šťastnejší. Nik však, nik nie je šťastnejší. Len hľaď na tento svet, veď krajších tu niet a šťastne náš príbeh končí. Vieme, nik nie je šťastnejší. Nik však, nik nie je šťastnejší. Zázrak znova a zas tu na dlhý čas môže rásť a žiariť v nás. Veď on je tu najkrajší, náš deň bude najsladší. Nie, nik nie je šťastnejší. Viem, že šťastie niekde rastie z tých krásnych snov, čo máš. Drahá Glinda, všetci sa tešíme s tebou. Ako tajomníčka som povinovatá zaistiť, aby celý Oz poznal pravdivý príbeh o tvojom hrdinstve z očí v oči desivej zlej čarodejnici západu. Vraj tretie oko v čele má, čo nechodí nikdy spať. Ja viem, že kožu zvliekať vie, že sliská je ako had. Ja viem, že isté zvieratá sú k nej veľmi pohostinné. Jej duša zlá sa rozpustí, vraj vo vode zhynie. Ľudia s prázdnou hlavou veria všetkému. Ospravedlňte nás na momentík. Poď so mnou, drahý. Čo je to s tebou? Ľudia sa dívajú. Nemôžem tu stáť a tváriť sa, že s tým súhlasím. Myslíš, že ja chcem? Aby o nej hovorili tie strašné veci? Nechcem. Tak čo tu ešte robíme? Poďme, vypadnime už. Nemôžem, keď čakajú, že im pozdvihnem náladu. Neodídeš, lebo tomu nevieš odolať. Tak to je. No možno neviem. A čo je na tom? Kto by odolal? Dobre vieš, kto. Obaja vieme, kto tomu už odolal. A ja ju musím nájsť, lebo ak ju niekto dostane skôr, Fiero, tak... aj ja mám o ňu strach. A chýba mi. Nechápeš, že nechce, aby sme ju našli? Skús sa s tým zmieriť. Je to jej voľba. Iste. A dobre. Ak ťa to urobí šťastnou, vezmem si ťa. Aj teba to urobí šťastným? Veď vieš, vždy som šťastný. Fiero. Vďaka veľká, drahý. On išiel mi po občerstvenie. Až tak na mňa myslí. Ja viem, že nik nie je šťastnejší. Nie, tu nik nie je šťastnejší. Hoď sa zdá, to je fakt a nie je to žart,
že pôvodný plán bol iný. Dnes však nik nie je šťastnejší, skrátka, nik nie je šťastnejší. Nuž, nie skrátka. Sen splniť sa dá, no dnes sa mi zdá, že z toho mám pocit divný. Cítim, že za to platím dosť. Cítim, že skutkom chýba cnosť. Cítim, čaká ma údel mosty prejsť, nakoniec musím dôjsť. Ať šťastný tón, čo znie, nezaznie až tak radosne. Viem, že to finále skvelé je dnes aj tak plné krás. Snáď nik nie je šťastnejší. Nie, tu nik nie je šťastnejší. Viem, že šťastie niekde rastie z tých krásnych snov, čo máš. Však je to tak? Šťastie niekde rastie z krásnych snov.